V tomto videu vám ukážem celkový proces realizácie rodinného domu v Poprade. Je to moderná stavba. Vyžadovala si jednoduchosť, ale zároveň aj jedinečnosť. Okná ako obrazy. V tejto galérii vidno, že okná sú zarovno s interiérovou stenou. Vytvárajú nám obrazy, ktoré naozaj veľmi pekne pôsobia v interiéri. Prepojenie exteriéru a interiéru. Vytvorili sme rovnaký dizajn medzi pevnou a otváravou časťou. Bezbariérové balkóny nám zabezpečujú prirodzený prechod z interiéru do exteriéru. Hlavnou dominantou domu sú vstupné dvere. Ich jedinečnosť je v tom, že sú to dubové celomasívne dvere, ale spojené s bočným svetlíkom. Tento svetlík je zaujímavý v tom, že je väčší ako dvere. Pri pohľade z exteriéru na tento rodinný dom tieto vstupné dvere vystupujú do popredia tým, že sú celodubové a naozaj vyzerajú veľmi pekne. Pokiaľ plánujete realizovať akýkoľvek projekt, či je to väčší alebo menší, neváhajte nás kontaktovať. Veľmi radi vám pomôžeme pri výbere tých správnych okien a dverí pre váš domov. Vidíme sa pri ďalšom videu.